A čo vlastne robíš? Suchý beň polievam. A ako dlho ho chceš polievať? Dovtedy, kým na ňom kvety neporastú. Kvety? Tak mi macocha prikázala. Čo teda nemáš najlepšiu macochu? Prečo? Macochy sú už také. A ako sa voláš? Volajú ma Nastia. Nastia? Ale dávajú mi rôzne mená. Diduško mi hovorí Nastinka. Sestrička Nastka. A macocha tak nepekne zmia, striga. Nastenka. Vieš čo? Vydaj sa za mňa. Ako si prirýchlo. Čo na tom? Som aj pekný, aj múdry. Možno aj. Ale nehodíme sa k sebe. Prečo? Chlastať sa neviem. Preto.